No ahoj, prepáč, že meškam, teraz riešime tú kampaň pre Donio, budeme tam vydávať zbierku Bulvár podivností. V živote by mi nenapadlo, že mi položí takúto otázku, že čo je to Donio? Veď predsa platforma, na ktorej ľudia môžu finančne podporiť projekt, ktorý chcú, aby sa podaril. A ona toto nevie? Aké temné tajomstvá ešte vyplávajú na povrch? Máme tam mnoho známych mien, napríklad nám tam hostujú aj autori z Čiech ako Františka Vrbenská a Pavel Skožepa. Ďalej nám prispel poviedkou aj Anton Štífelmajster slovenskej sci-fi. Nie, samozrejme, že som na nikoho nezabudla. To tak malo byť. No dobre, tak som zabudla. No a čo? Veď si ľudia môžu pozrieť, akých tam máme vynikajúcich autorov, hviezdy slovenskej fantastiky, víťazov literárnych súťaží a dokonca aj majstra stand-upu. Veru, nie som ani ja úplný začiatočník. Moje poviedky môžete nájsť v rôznych zbierkach, antológiách a zborníkoch. Už si to ani veľmi nepamätám. Samozrejme, že si to pamätám. Úplne presne viem, v koľkých publikáciách už som mala uverejnené texty. Ale veď to som nemohla takto povedať. Veď by som bola za úplnú chuderu. Namyslenú. A aby sa táto kniha dostala na svet, potrebujeme pomoc vás, čitateľov. Link nájdete nižšie.